František Rojček. Škriepky v učebnice matematiky. V učebnici na stolíku je vždy v noci plno kriku. Volánula, milé dámy, ja som prvá medzi vámi. Pred jednotkou vždy som bola, je to pravda a to holá. Zhýknú čísla, taká Hana, júj, aká si prešibaná. Veď ty si nič, prázdna diera, na čo sa tu ponevieraš? Jednotka sa pridá k hádke, na mňa ste vy všetky krátke. Ja som prvá, to vie každý, a tak toto bude navždy. Pyšná dvojka hlasno skričí, som najkrajšia v učebnici. Petorka je tučná basa a sedmička chudá zasa. Zatvári sa trojka kyslo, veď ty dvojka, nie si číslo, podobáš sa na labuť, preto radšej ticho. Prekvapená štvorka Jojka, všimnite si, čo je trojka, nuž poviem vám, žiadna krása, na zadoček podobá sa. Peťka chudú štvorku štuchá, veď ty nemáš štipku brucha, pozrite sa všetci na ňu, na tú latu polámanú. Naš Petorku šestka gáni, v škole sa ťa každý stráni, nezázeraj, je to tak, bojí sa ťa každý žiak. Sedmička sa pyšno krúti, som tenučká ako prútik, veru ani jedna z vás nemá taký štíhly pás. Osmička jej zlostne vraví, to si kmotra, jeho z hlavy pekné sú len osmičky, maľované maštičky. Sedmička je urazená, no si panák, čo hlavu nemáš, veru tak, si bezhlavý snehuliak. Deviatka má silné reči, lepšie ten, kto je väčší. Veže sa mi vyrovná, nikto, som tu kráľovná. Len jednotka, hoci malá, rozumčekom pohýbala, vstúpila alebo dala nulu za seba. Záver básne, ten je prostý, veľkosť aj v šikovnosti.